Práve sa idem sťahovať do Brna. Zobrala som si milión vecí. Stretneme sa tam. OK, mládež. Vítajte pri dnešnom vlogisku o tom, ako sa sťahujem. Chcem to spraviť tak, že vám ukážem tú izbu, ako vyzerá teraz momentálne. A postupne sa budem dokupovať veci. A budem to tu upravovať a ukážem vám potom finálny výsledok. Teraz je ale prvý krok, keď som si donesla všetky veci z domu. Nie úplne všetky, ale veľkú väčšinu vecí z domu, ktorú som tu chcela mať, alebo som potrebovala. Tak to idem celé reorganizovať. Lebo ten momentálny layout tejto izby not the best. Nie som z ňou úplne nadšená a chcela by som dať posteľ si pod okno. Túto skriňu, čo mám tu, tak tu by som chcela dať dozadu. Mám tam aj tento štender, čiže idem pomeniť nejako veci a ukážem vám, ako sa to zmenilo, či to niečo spravilo. To a tam v rohu bude tá posteľ o mnoho lepšia. Just wait and see. Musím si ako prvé prezrieť z periny, lebo ja keď som sem prišla, tak samozrejme na väčšine bytov nemáte periny a paplóny. Ale tým, že ja som spala u toho kamoša jedného, tak on tam mal periny a paplón, tak som si zobrala len prezlečenie na posteľ. A prišla som sem a tu zrazu nič nebolo a vravím si, že OK, mám posteľné prádlo, ale nemám periny, pod čím budem spať, ale našťastie spoluberajúci sú veľmi milé. Tak som sa ich spýtala, že či na to nemajú nejakú dekúru alebo vankúš, že si to oblečiem, že im to vrátim len do konca týždňa, aby som to mohla spať a mali, ale už som si myslela vlastné. Napríklad tento storočný paplón. Skriňu chcem dať, že sem, tu je zásuvka, tak rozlične by som tam dala takú lampičku alebo niečo a tam chcem mať štender, lebo tam je taký odrastný radiátor. Už vidíte odrastný radiátor? Tento a to nechcem, aby bolo vidno, takže skriňa here. A ešte mám problémové kreslo, ktoré neviem kam dať. Zatiaľ sme takto pokročili. Problém je toto kreslo, lebo neviem, či ho chcem dať tam, alebo tam. A tento stôl, či chcem nechať takto, alebo ho posuniem viac. Tak. To sú veci, na ktorých momentálne premýšľam. Ako sme pokročili, ma taký ten hrubé rozvrhnutie už mám, hej, pozerajte. Nakoniec v skrini som posunula viac sem, že sa dám tú stoličku, hej, tu bude mať ten štender, nejaké topánky. Stolík som dala sem. A posteľ a stôl takto. Hej, čiže tu mám akurát dostatočný priestor, že aj keby chcem cvičiť a také niečo, lebo väčšinou v tých izbách nie je priestor a tu mám priestor na čokoľvek, čo je super cool. A teraz musím si tu pozametať a vybaliť sa, aby som mohla doukladať zvyšné veci. Takže tak. Prišla som z domu, mám ďalšie veci, let's go. Tak, už som na izbičke, staňme celkom v pohode vidno. Doniesla som si ďalšie veci, ako napríklad túto paprať, takúto bielú krabicu a takýto impresionistický kalendár. Lebo som si povedala, že ten by som mohla vystrihnúť a potom by som si ho mohla nalepiť tu na stenu. Lebo zatiaľ toto vyzerá takto. Už viac zo širokouhlejšieho uhlu. Vám to neviem ukázať. Tak, ďalší deň som späť. Prešlo, už ani nechcete vedieť, koľko týždňov, kedy som tu nasťahovaná. Lampu. Fuck. Okay. Lampu stále nemám a na to sa doteraz vzdávam, že
Ešte mi nie je až tak nutná, zatiaľ to prežijeme bez nej. Ale mám tu takú jednu stenu, ktorá je dosť biela, niečo mi na nej chýba a hlavne nechcem úplne celú zaplniť, lebo je to fajn biela stena, kde môžem natáčať videá a to ja potrebujem. A doma som našla tento velikánsky kalendár impresionizmu 2022 a sú tam veľmi pekné obrázky, tento konkrétne nie, tento napríklad, tak rozumiem, že možno nejaké 3 by som si vedľa seba zakvačila nad stôl, alebo tak nejako a pôvodne som chcela odstrániť túto kalendárovú časť, ale asi to tam nechám, lebo až tak mi to neprekáže, takže chcem vybrať nejaké 3, ktoré sa mi páčia, tento je tiež veľmi pekný, ten by som si mohla dať teoreticky aj na dvere, no. A neviem, musím ešte nájsť nejaké, akože tento je strašne dobrý. Aj tam možno tam dozadu nejaký jeden. No, takže tak, idem hľadať správne obrázky a kvačka to na stenu. Takže obrázky sú zakvačené. Teraz vám ukážem, ako to u mňa vyzerá. Nejaké veci, čo by som si chcela ešte teda eventuálne dokúpiť, ale momentálne buď nie sú v rámci môjho budžetu možné, alebo sa mi to len nechce úplne hľadať, jedno alebo druhé, ale poviem v rámci možnosti je to celkom fajn. Cíti sa to dobre, počujete občas hluk šalín z cesty, ale čo už s tým. Posteľ mi vrzga, teraz akurát nechce vrzgať, ale väčšinou vrzga. A tak, takže dúfam, som zvedavá, čo poviete vy, ak máte nejaké návrhy, mimo mojich, že čo by ste tu chceli, čo by ste ešte navrhovali, že by som to mohla spraviť, tak mi dajte vedieť. Ja som zatiaľ medzičasom ako tak spokojná a budem sa tešiť na ďalšie video. Tak sa majte krásne a updateovať vás možno budem na Instagramu a na TikToku. Ak tu niečo zmením radikálne. Tak sa majte. Bye!